Ženy vieme len tak, že čo som tým všetkým chcela proste povedať, že nie je to easy, ale stojí to za to, pretože proste vás to robí takisto komplexnejšie, vás to učí zvládať konfliktné situácie, vás to učí ísť do svojej sily, vás to učí prevziať zodpovednosť za svoj život a že naozaj, keď sa snažíme niekedy robiť maximum pomoc a ideme na okolo seba, že vidíte, že nie vždy to proste je prínosom, nie vždy si to ľudia vážia, nie vždy si to vidia. Až keď to začnete komunikovať, až keď poviete proste nie, vtedy začínajú proste prichádzať konflikty, veci, lebo zrazu, že proste prečo sa to nedieje. Ale o tom je aj network, o tom je network. Network proste robí vás silnejšou, schopnejšou, komunikatívnejšou, kreatívnejšou a hlavne vás učí, čo chcete, čo nechcete, čo dovoliť, čo nie, čo proste častokrát prídu momenty, že si povie kašľať na to, nechcem to a toto mi za to nestojí. Ale potom je tam strašne veľmi veľa plusov, strašne veľmi veľa výhod, ktoré proste postupne uvidíte, odkryjete. Je len o tom, že či vytrváte, či vydržíte.